Mesto Trenčianske Teplice vybudovalo koncom minulého roka chodník poza obchodný dom Termal, ktorý uľahčil obyvateľom Hurbanovej ulice a k nej prilahlých ulic Bagarová pod Klepáčom prechod do centra mesta. Občania si tento chodník pochvaľujú, no na žiadosť viacerých z nich pribudlo k chodníku z bezpečnostných dôvodov aj zábradlie. V Trenčianskych Tepliciach opäť pribudla zeleň. Mesto pokračuje vo výsadbe drevín. Pred veľkonočnými sviatkami sa sadili stromy na sídlisku SMP pred bytovými domami 1 až 3. Aký máte vzťah k prírode? Myslíte si, že sú stromy v meste dôležité? No myslíme si, že určite veľmi dôležité. Máme tu síce krásnu prírodu dookola, ale treba sa o ňu aj ďalej starať, ano, a treba aj stále to sa chcel, ja povedať, že tu je stromov veľa, ale aj tak treba aj v meste, aby bolo ako krajšie to mesto. Kvety, stromy, to treba. Určite super, akože oživí to tu tieň, to bude estetické hľadisko, tak to je samý plus. Čo vlastne pre vás znamená pojem strom? Strom život. Jedná sa o kultivár platano, volá sa Wiesen. Je to pomaly rastúci v porovnaní s klasickým druhom platanu. Priemer koruny dosiahne je 3-4 metre dospelosti, takže stromy, ktoré tu budú rásť, nebudú zavazať, budú len optickou clonou, ktorá sa bude nachádzať medzi komunikáciou, zaparkovanými autami a bytovými jednotkami. Projekt podporil Trenčiansky samosprávny kraj v rámci grantového programu Zelené oči, ktorý tvorí súčasť projektu Zelená župa. Pred Veľkou nocou navštívila našich predškolákov v materskej škole primátorka mesta pri príležitosti ich zápisu do prvej triedy základnej školy. A stretnutie to bolo naozaj veľmi príjemné. Pani primátorka a pani Koncová, ktorá má na starosti nás škôlky a školy v Trenčianskych Tepliciach. A sú na vás veľmi zvedavé, ako sa vám páčilo na včerajšom zápise v škole. Tak my sme sa na ten zápis, pani primátorka, aj starostlivo pripravovali. A deti sa tam prezentovali básničkami, pesničkami, krásnymi kresbami. A teraz by vám niečo z toho, čo sa aj naučili, ale vedia toho aj oveľa viacej, tak trošku by vám ukázali, čo oni vedia. Očík na štyri strany, spočítaj ich spolu s nami. Dve sú dve a dve krátke, povedz to aj kamarátke. Kruh môj malý kamarát, stále sa chce so mnou hrať. Dokola sa stále točí, ako
Mamičky, vy ste úplne úžasné, veď vy ste už takmer hotoví školáci. Boli ste všetci na tom zápise v škole? Áno! A čo tam od vás chceli? Čo ste tam rozprávali? Kresli. Skúšali nás tvary. Skúšali vás tvary? Spievali sme. Aj si spieval? A čo si zaspieval? Pec nám spadla. Pec nám spadla. Ja som spievala Červené jabučko. To je krásna pieseň. Slovenská ľudová, dobre. Vy ste šikovné detičky. Tešíte sa do tej školy? Áno! Tešíte, no. To sa aj ja teším, že budete veľkí školáci, tak sa tam 2. septembra zase uvidíme. Dobre, deti, tak my vám prajeme všetko dobré v tej škole, aby sa vám darilo. Priniesli sme vám dnes také pracovné zošity. Budem rada, že to všetko zvládnete hneď v prvom roku, aby ste boli dobrí žiaci. Mala možnosť navštíviť deti, konkrétne teda predškolákov. Jednak sme si pozreli výzdobu, akú nám urobili v materskej škole v spolupráci s rodičmi, v spolupráci s pani učiteľkami, členmi jednoty dôchodcov Slovenska. Takže naozaj škôlka je vyzdobená úplne excelentne, prešli sme takmer všetky priestory. Moja návšteva ale mala jeden dôvod, taký nesviatočný, ale taký veľmi vážny, a to je to, že detičky absolvovali včera zápis do prvého ročníka našej základnej školy. Zúčastnili sa ho všetci, porozprávali mi, čo tam všetko robili, porozprávali mi, ako spievali, ako kreslili, ako sa im to páčilo, a samozrejme všetci sa tešia do školy. Verím tomu, že im ale aj táto škôlka bude chýbať, pretože škôlka funguje úplne excelentne, takže pani učiteľky určite im budú chýbať. Podstatné je ale, že teda už deti dosiahli ten vek, kedy proste sa musia s tou škôlkou rozlúčiť a idú. Čaká ich niečo nové, úplne nová výzva. A keďže je tá veľká noc, tak sme im priniesli aj zajačikov čokoládových, nie len pre predškolákov, ale pre všetky deti, pre celú materskú školu. Známa električka premávajúca medzi Trenčanskou teplou a Trenčanskými teplicami opäť vyrazila na trať, tentokrát počas Veľkej noci. Sme radi, že vyšlo počasie, aj keď predpoveď bola všelijaká, tak sme nevedeli, ako bude. Vyzerá, že počasie vyjde, ľudia sú, spokojnosť bude, takže myslím si, že električka splní to, čo sme očakávali. Zatiaľ je to teda prvá jazda do Trenčanských teplíc, Trenčanskej teplej, obsadenosť bola vyššia ako v tej jarnej. Tak o čo si bolo viac ľudí, samozrejme, možno je to aj tým, že je tá veľkonočná nedeľa, sú pozatvárané obchody, je krásne, takže láka ľudí trošku ísť aj do Trenčanských teplíc pozrieť, čo je krásne kúpeľné mesto. So mnou aj pani výkonná riaditeľka vlastnej organizácie cestovného ruchu v Trenčianskych Tepliciach. Sme veľmi vďační za túto spoluprácu, veľmi si uvážime tú spoluprácu a skutočne je na vysokej úrovni dlhé roky, odkedy v podstate spolupracujeme s touto organizáciou. Ja si myslím, že v rámci slova spolupráca je dôležité práve to, že tá spolupráca má prebiehať čo najlepšie, a myslím si, že keď sa dve alebo viacej organizácií dohodnú na nejakej spolupráci, tak je to v rámci tej vzájomnej snahy spolupracovať
pozitívne a tak, aby boli všetci spokojní. Ja si myslím, že táto spolupráca medzi Teplicami a Teplou, teda medzi Treškou a oblastnou organizáciou cestovného ruchu v Trenčianskych Tepliciach, je naozaj veľmi dobrá táto spolupráca. Nie je to len teraz posledné roky, je to už aj v minulosti, čiže z nejakého historického pohľadu. A myslím si, že ešte nás čakajú mnohé roky, kedy budeme spolupracovať. Na to, aby spolupráca do budúcich rokov mohla byť, tak nie je potrebná len snaha zástupcov organizácie, ale určite aj financie. Tie sú veľmi dôležité a práve pri podpore občianskych združení. Takže budeme veľmi radi, ak sa nám podarí aj do budúcich rokov nie len mať sa radi a spolupracovať po tej personálnej a ľudskej stránke, ale pomáhať aj finančne. Trenčianske Teplice sú destináciou cestovného ruchu veľkého rozmeru, aj keď je to len maličké mestečko, ale predsa len tých atrakcií v Trenčianskych Tepliciach je naozaj veľmi veľa a električka dopomáha práve rozvoju toho cestovného ruchu a prináša nám aj naďalej, čo už z toho historického hľadiska, ako sme sa rozprávali, tak naďalej nám prináša turistov do našej destinácie, do nášho mestečka. Máme svojich stálych priaznivcov, ktorí nás navštevujú, ktorí nám aj dopisujú, zistujú, kedy bude tá jazda, tá električka, ale sú tu samozrejme aj tí kúpeľní hostia, ktorí to tu využijú v rámci tej turistiky. Dokonca sa dá povedať, že nás navštevujú aj ľudia, ktorí si to vyhľadajú, takže prídu aj z Košíc, prídu aj z Bratislavy, urobia si taký výlet električkou do Trenčianskych Teplíc. A myslím si, že majú celodenný zážitok. Prečo mám rada električku? Lebo už mám do rokov, teplý bývam ešte 50 rokov a ako stará dôchodkynia si len doma sedím, tak sa idem previesť. Ďaká tradícii. Je to tradícia zrejme tuto v Trenčianskych Tepliciach a keď sme na pobyte, tak je to príležitosť, že si tam sadneme a povozíme sa. Električka funguje vďaka dobrovoľníctvu, dá sa povedať. Čo hovoríte na to, keď sa niekto v dobrovoľnom čase stará o takéto niečo? Tak je to určite že obdivuhodné, hlavne v dnešnej dobe. A jedna škoda je, že pravidelnejšie sa nechodí. Doma silu pracovať, nech pomôže. Je to krásne vidieť všetkých ľudí, ktorí tu na tom pracujú a majú tomu vzťah, pretože viem, čo to je a je to veľmi veľa starosti, takže naozaj klobúk dole pred nimi, čo robia. Električku mám rád, rád sa sem vraciam, je tu vynikajúci kolektív a vynikajúci ľudia. Príležitostné jazdy sa končia, ale v podstate budeme pokračovať aj s takými mimoriadnymi jazdami popri pravidelnej letnej prevádzke. A tento rok sme sa rozhodli, že predlžíme pravidelnú letnú prevádzku už na 4,5 mesiaca, takže začíname 1. mája. Bude to trošku náročnejšie pre nás obsadením personálu. Uvidíme, ako to bude finančne, keďže elektrina a všetky vlastne energie nám podraželi, takže sme zvedaví, ako to utiahneme, ale budeme sa snažiť teda, aby tá pravidelná doprava bola tie 4,5 mesiaca. Električka nakoniec počas veľkonočnej nedele odviezla úctyhodných takmer 850 spokojných cestujúcich.
Do Trenčianskych Teplíc sa opäť po dvojročnej prestávke vrátila obľúbená tradícia, a síce zbieranie vajíčok. Okolo Lípky ústavy sa zišli desiatky detí. V roku 2009 vzniklo rodinné centrum Ovečka v Trenčianskych Tepliciach a my tým, že sme boli mamičky, ktoré boli poskladané z rôznych častí Slovenska a cestovali sme aj po svete, tak sme túto v úvodzovkách tradíciu priniesli aj do Trenčianskych Teplíc. Nemalo by to byť o nejakej viere alebo niečom takom, je to práve o tej radosti pre tie deti a keď nám aj takto krásne vyjde počasie, tak je to spojenie jedno s druhým. V tomto roku je hľadanie vajíčok v Trenčianskych Tepliciach po 10. krát. Po tej dvojročnej prestávke sme tento rok mali pomoc nielen kúpeľov, ale aj mesta Trenčianske Teplice a naozaj sa to zišlo, pretože keby sme mali len toľko vajíčok ako po minulé roky, tak by nám to tento rok naozaj nestačilo. Rozmiestnených bolo tento rok plných vyše 300, myslím 330 plastových obalov z Kindervajec, kde sa nachádzali hračky a potom ešte sa tam nachádzali také špeciálne prekvapenia hračiek, ktoré sa nezmestili do tých Kindervajec, lebo sa nám stáva, že máme aj také väčšie a tie sa nezmestia do tých maličkých, tak potom deti si ešte vyberali z takých. Tie malé hračky boli zložené, kto ich zložil? Niektoré boli zložené, niektoré neboli zložené, niektoré boli zložené deťmi, ktoré nám ich darovali z minulých rokov a niektoré neboli zložené, pretože nie všetci, ktorí zjedia to kindervajce ako čokoládu, tak že si nechajú aj tú hračku. Každým rokom nám účasť na tomto podujatí stúpa. Trenčianske Teplice sú populárna destinácia cestovného ruchu a tých ľudí nielen domácich, ale aj tých mimomestských nám pribúda každým rokom viac a viac. Bolo to super! Čo ste všetko našli? Veľa hračiek. A ešte dostaneme aj vajíčka za chvíľu. Veľmi pekne. Prišli sme z Dubnice a mala Bratislavčanka tiež len nysanie už tých vajíčka, tak zbierala kvietky, pupavienky. Ale pozerám, že je celkom šťastná, je tak? Ona je spokojná, ona ešte sladkosti aj tak nemôže. Sme veľmi spokojní a prídeme určite aj o rok. Veľmi dobre. My sme odtiaľ to neni, takže pre nás je to také nové. A odkiaľ ste? Partizánske. Bolo super. Bolo. Veľká noc je pre kresťanov tým najväčším sviatkom roka. Dva roky počas pandémie boli počas Veľkej noci chrámy zatvorené a veriaci mohli sledovať liturgiu iba prostredníctvom médií. Tento rok sa liturgické obrady Veľkonočného trojdňa, ako aj ďalšie pobožnosti a duchovné aktivity, slávili verejne. Veľkonočné trojdnie, pripomínajúce utrpenie, ukrižovanie a zmŕtvychvstanie Ježiša Krista, vyvrcholilo večernou vigíliou na Bielu sobotu. Hlavným symbolom tohto večera bolo svetlo, ktoré rozžiarilo tmavú noc. Radosť zo zmŕtvychvstalého Krista na záver obradov prejavili aj veriaci Trenčianskych Teplíc procesiou so sviatosťou oltárnou centrom mesta. Save me, save me.
Vajce maľované, jarou pokrstené. Pod týmto názvom sa v stredu pred Veľkou nocou konala akcia, ktorú pripravila vo svojich priestoroch mestská knižnica. Návštevníci si mohli sami vyskúšať rôzne techniky zdobenia veľkonočných vajíčok, ktoré predvádzala výtvarníčka Eva Venhartová z Trnavy. V súčasnosti na dôchodku už starobnom sa venujem len maľovaniu týchto vajíčok a kreslím si také kresbičky ceruzov a akvarelom. Ale pracovala som ako pedagogický pracovník v Centre voľného času v Trnave a práve som mala na starosti výtvarnú oblasť. Maľovanie vajíčok je dosť zložitá záležitosť. Akej technike sa venujete vy? Ja sa venujem len dvom technikám. Jednak tieto vŕtané vajíčka sú to, tie mám veľmi rada, lebo to je taká kreatívna práca, a maľované vajíčka, maľované voskom. Vyfuknuté vajíčka nastriekam farbou, syntetickou farbou, ktorá sa predáva v predajniach farby laky alebo podobne, je určená na, ja neviem, auta, bicykle. Po zaschnutí môžem si roztápam voskové pastelky na variči v myštičkách od minerálky, teda v plechových myštičkách od minerálky, a táto metóda sa robí špendlíkom. Malujem špendlíkom, ktorý je zapichnutý v ceruzke. A vŕtané vajíčka, no tie musím najskôr pracne vyvrtať každú tú jednu dierku a potom sa každá jedna dierka obmaľuje bielou, ja robím biele vajíčka bielou farbou a už tie vzory, to ako si vymyslí. Aké druhý vajíčok používate? Je zatiaľ len slepačie vajcia, ale už teraz mám aj kačacie husacie. Ako je najlepšie vyfúknuť vajíčko? Ja ho vyfúkávam, máme iba jednu dierku, vŕtame a vyfúkávame ho stlačeným vzduchom, teda do striekačky injekčnej, ihlom natiahneme vzduch a ten vzduch púšťame do vajíčka a ono vyteká do myštičky. Potom ho rovnakým spôsobom opláchneme vodou. Rozdávate toto vaše umenie aj nejakým druhým generáciám? Ale áno, pracovala som v Centre voľného času, takže tam sme počas kvetnej nedele mali takéto činnosti, aktivity. No a okrem toho moja nevesta pekne maluje vajíčka, aj vnúčatá. Je záujem u mladých ľudí? Ja myslím, že je. Hej, myslím, že je. Koľko vajíčok ste doteraz asi namaľovali? 2,5 až 3 000. Zdobenie vajíčok je obľúbená veľkonočná tradícia pre deti aj dospelých. Je to starobylý zvyk u mnohých národov. Prví kresťania farbili vajcia na červeno, na pamiatku na Kristovu krv a jeho ukrižovanie. V liturgickej knihe Rituale Romanum z roku 1610 prijala cirkev vajcia oficiálne ako symbol zmŕtvychvstania Ježiša. Požehnávanie vajec sa však spomína už v oveľa starších textoch. Niektorí kresťania spájajú pukliny a otvory vo veľkonočných vajciach s prázdnym hrobom Ježiša Krista. V pravoslávnej cirkvi na konci veľkonočnej vigílie požehnáva kňaz vajcia a rozdáva ich veriacim. V kresťanstve symbolizuje vajce aj zmŕtvychvstanie. Hoci je spiace, je v ňom zapečatený nový život. Thank you.
šikovnými rukami sa môže tento symbol Veľkej noci premeniť na originálne umelecké dielo. A ako sa darilo prítomným dámam? Ešte len skúšam, zatiaľ som pri bodkách. Keď ste šikovní, že máte ten nejaký taký ten, nie že ani grif, ale proste máte nejaký ten feeling, jak sa hovorí, tak to není zase také náročné. Takže budete tvoriť ďalej? No ja si myslím, že niečo vytvorím. Je to náročné? Je to hrozne náročné pre mňa, lebo ja to robím prvýkrát v živote. A vám sa ako darí? Nedobre, ja som spokojná. Oh, ale pani to robí. Už ste to niekedy robili, že? Áno, trochu ináč, ale robila. Ja som robila so včelým voskom. A pozrie, ja si to tak, ja potom mám kubistické vajce. A keď sa to ošúpe, tak potom je to biele. S pestrením programu bol prednes básne našej poetky Katky Hudecovej, ktorá by sa bola na Veľkonočnú nedeľu dožila 94 rokov. Báseň sme si vypočuli v podaní jej céry. Stretla som jar, ešte nesmelú. Žmurkala očkami pod belu do marcového slnka. Pod košielkou je žbunkal teplý tep, ako dvere, ako deve. Ústa, vtáčatko v speve a pehy púpa v nalíci. Prekvapili ju chasníci. Vietor, nespútaný šibal, nôžky bose jej vyšibal. Uchytil si z jej pelu. Dáždik vykúpal celú. A ona? V modrej zásterke neba, jak podľa dávneho zvyku treba, pestrú sťah kvete lúka, kraslicu zeme lúka. Takže...